ležím. Väčšinou ležím aj tu, ale to je jedno. Tu pijem, zároveň papám, ale dneska tu pijem, lebo papa išiel asi na dovolenku. Tu natáčam, väčšinou tu robím mýty, ale aj natáčam. To, čo tam je, to je chrobák asi. Neviem. A tu hľadám poklady. Tu nie sú. Tu mám jahody, ktoré ja Lilinka vždy si dám, ale nikdy nedožijujem. A tu posledné moja skrýša z detstva. A tu moja ukrývačka, keď ma naháňa kameraman, papa. Ktoré sa vám najviac páčilo, nezabudnite dať odber, like a ktoré sa vám najviac z týchto mojich skrýší páčilo, napíšte do komentáru. A na dneska to bude všetko. Ahojte!